Malo je povolaných, veľa je povolaných, ale malo vyvolených. Kde chceme patriť my v tejto dobe? Chceme ísť po pravici do Božieho kráľovstva, alebo chceme ísť po ľavici do večného zatratenia? Poznáme širokú cestu, poznáme úzkú cestu. Poznáme Božie slovo, poznáme proroctva a predsa aj my sa správame, ako keby tieto slova pre nás neplatili. Táto doba je mimoriadne vážna a my sami cítime, že nie času viac na život, aký bol predtým. Život, ktorý sme si my sami vytvorili, ktorý sme si my sami vymysleli, život, ktorý sme si vysnívali, alebo nejaké myšlenky na budúcnosť, ktorú sme si plánovali. Vidíme, že dennodenne sa veci menia z hodiny na hodinu a my sami nevieme, ako to bude. Aj či s našim Slovenskom, či s cirkvou, so štátom, s rodinami, so zamestnaním, so zdravím, s covidom, s očkovaním a so všetkým možným a nemožným, čo je všade okolo nás. Mnohé veci nás trápia a na mnohé nedostávame odpoveď. Ale naozaj nedostávame odpoveď? Naozaj nevieme, ako žiť? Naozaj nepoznáme tú cestu, ktorou máme kráčať? Naozaj sa musíme takto súžovať a trápiť sa, lebo žijeme v akejsi takej neistote sociálnej, ekonomickej, cirkevnej a neviem akej inej? Je zaujímavé, ak hovorí Ježiš, že vzhľad oblohy viete posúdiť. Teraz, keď sme vyšli z fary a keď som videl tie mraky, tak som si hneď povedal, no bude dažď. Je zrejme, že bude dažď. Lebo svedčia o tom zaťahnuté mraky a už ten vzduch je taký nasýtený. Je horúco, je dusno a je zrejme, že bude burka. A Ježiš hovorí, vzhľad oblohy viete posúdiť. Ale znamenia časov neviete posúdiť? A čo je na tom také ťažké, že to nevieme posúdiť? Veď bolo nám malo povedané, alebo malo sme videli, alebo zažili, alebo koľkokrát, jak to vravil Pater Pio, keď za ním prišli španielskí nejakí pútnici a pýtali sa na Garabanda a Pater Pio im hovorí, a čo sa pýtate, stále tú istú otázku, dokedy sa tam Panna Mária má zjavovať? Veď už sa zjavuje, už tam 6 či 8 mesiacov a vy stále sa pýtate, či je, či to není pravda. A tak vlastne vidíme, že my sami sme ako si takí stále pochybovační, stále nám zaťažko uverí, stále sme ako ten neveriaci Tomáš, ktorý sa potrebuje dotknúť tých rán, dotknúť sa tej diery po tej kópii, ktorú spôsobila ľudská zloba v ráne Ježiša Krista. Aj keď pozeráme, aj keď vidíme, stále neveríme. Stále potrebujeme ako si vojsť dovnútra a znova jatriť rány Ježiša Krista. Lebo neveríme, lebo nedôverujeme. Či nepovedal Ježiš cez svätú sestru Faustínu, že na to, aby mohol vykonať zázrak v našom živote, je potrebná len dôvera? Len dôvera. Boh požaduje tú dôveru. Preto aj na obraze Božieho milosrdenstva je napísané Ježišu, dôverujem ti. Preto aj nás Ježiš vyzýva, aby sme sa trikrát pomodlili Ježišu, dôverujem ti. Je naozaj ťažké žiť možno, že túto dobu, alebo tento svet, keď aj sama Nebeská Matka hovorí, že táto doba je mimoriadne vážna. Aké ťažké sú dni, ktoré prežívate. Aj tak toto povedala v Modrej knihe. Dneska si budeme z nej taktiež citovať. A hovorí, že je to záverečná doba očisty a veľkého súženia, lebo celé ľudstvo je v moci zlých duchov a cirkev je preniknutá burlivým vetrom, blúdov, rozdelení, nevery a odpadu. Ale zároveň hovorí, že musíte vydržať bolestnú ťarchu tejto situácie. Ste povolaní dnes kríž celej cirkvi. Preto vám bolo určené tak, aby ste tak, ako ešte nikdy predtým, pocítili útechu mojej materinskej nežnosti. Budem vás tešiť a posilňovať vo svojom náročí. Preto vás žiadam vojsť navždy do útočišťa môjho nepoškvrneného srdca. Panna Mária, ktorá je nevestou Svätého Ducha, má plnosť milosti, má plnosť darov, má plnosť chariziem,
V jej živote vidíme množstvo ovocia práve toho Svätého Božieho Ducha. Preto aj Medžugorje mohla povedať, že ak máte Svätého Ducha, máte všetko. A už o nič iné nemusíte prosiť. O nič iné nemusíte prosiť, pretože už len to, že si, že existuje, že si sa narodil, je ten najväčší zázrak, ktorý ti Boh dal pre tvoj život. Boh ti dal túto zem, aby sama prinášala plody a neexistuje nič ľahšie, ako vhodiť to semienko do zeme a ono samo bude rásť. A bez toho, aby si ty vedel a videl a zamýšľal sa nad tým, ako sa to stane, ono sa to stane a ten správny čas priniesie plody, priniesie úrodu. Takisto ako muž so ženou, keď sa milujú, tak jednoducho vznikne plod ich lásky, vznikne dar života a nemusia chápať a vedieť celú tú genetiku a biológiu a toto všetko, čo sa deje, proste sa len majú radi, sa milujú a príde dar života. Dar života je najväčší dar, ktorý ti Boh dal. A keď žiješ podľa Boha, keď žiješ podľa Božích prikázaní, tak vtedy Boh ťa naplní aj tými nielen pozemskými, fyzickými, materiálnymi darmi, ale vlastne ti dáva svojho ducha, dáva ti seba samého, dáva ti lásku. Boh je láska, tak píše evangelista Ján. Táto láska, to je ten Duch Svätý, ktorý ťa premieňa. Premieňa tvoje zmýšľanie, premieňa tvoj život, aj tvoje telo. Aj tvoje telo. Bol som tu viackrát a teda som si určite istý, že som hovoril a vy si môžete pospomínať na príklady, ja ich tu nebudem opakovať, lebo nechcem toto tu narozoberať, len chcem zdôrazniť, že kto miluje, tak sa stáva krásny, lebo je naplnený Božím Svätým Duchom. Nepoznám aj názov Panna Mária krásneho milovania. A prečo si Panna Mária taká krásna? Lebo veľmi milujem. Ak teda budete aj vy milovať, ak budete mať v svojom srdci lásku, tak aj vy budete krásni. Koľkokrát sme tak videli u ľudí, ktorí boli veľmi krásni a naozaj z ľudského hľadiska, hej, pamätám si tú fotografiu tej jednej dievčiny, keď som ju videl, tak som neveril a som si povedal, veď táto dievčina mohla skončiť na titulke tých najlepších modných časopisov, veď to je taká dokonale krásna. Ale to som videl fotografiu spred 15 rokov, ale ja som ju poznal jak hnusnú škaredú bosorku a som si nevedel dať do rozuma, že jak tá osoba, na ktorú pozerám, vidím, ktorú som na raz v živote videl, že to je naozaj tá, ktorá je tu na tejto fotografii. A jej matka hovorí, že áno, to je ona, to je moja dcera. No, neskutočné. Tá premena tých 10-15 rokov zlého života z nej urobilo jednu škaredú, hnusnú ženu. A naopak, pozeral som si na fotografiu jej sestry, ktorá bola taká šedá myška, taká jednoduchá, obyčajná, také jednoduché dievčatko, také ničím nevýrazné. A keď dneska na ňu človek pozera, tak vidí krásnu, mladú matku, šťastnú. Proste úplný rozdiel. Koľkokrát mi tak svedčili ľudia, že keď sa modlili za svojich rodičov a oni sa vyspovedali po 30-40 rokoch a zrazu im tvár opeknel a vrásky zmizli, nastúpil na tvár úsmev a tak ďalej. Koľkokrát aj v Garabandale si všimli, že keď prišla Panna Mária, tak aj tie dievčatá, ktoré tam boli, 12, 13, 14 ročné, potom však tie zjavňa trvali trošku dlhšie, ale keď boli v tej extáze, keď boli pri Pane Márii, tak zrazu ich tvár úplne žiarila, boli veľmi krásne. Mali priam anielskú krásu, akúsi čistotu, akúsi vnútornú krásu, ktorá vyžarovala aj navonok. Toto robí láska. Toto robí ten Boží Svätý Duch. To je ten najväčší dar, ktorý nám Pán Boh chce odovzdať. A my, ako tie nevesti, ktorí išli na tú svadbu Barankovú, by sme mali mať srdcia naplnené práve tým Božím Svätým Duchom. Aby sme my zažiarili, aby sme my boli krásni, dokonali v očiach Božieho Baránka, ktorý ťa pozýva na tú hostinu. Pozýva ťa, aby si sa nasytil Božím pokrmom, nie chlebom tohoto sveta. Budeš jesť tohoto chleba, budeš stále hladný. Budeš piť vodu tejto zeme a budeš stále smedný. Ale Ježiš hovorí, že ja ti dám z prameňa života večného a keď budeš z neho piť, tak nebudeš nikdy smedný. Pane, daj mi takúto vodu, hovorí žena Samaritánka pri tej studni, aby som už nikdy nemusela čerpať z tejto studne, ktorú nám dal ešte otec Abraham či Jakub, aby sme my, naše stáda, mohli tu napiť a mohli sme prežiť.
Boh ťa pozýva na svoju svadbu, svadbu baránkov. A chce ti dať nebeský pokrm. Chce ti dať seba samého. Keď anjel prichádzal v Garambanale ku týmto dievčatám, tak najprv ich učil, ako majú prijímať, ako sa majú pripraviť modlitbou, tichosťou, skriženými rukami. Vždy ich upozorňuje, uvedomte si, kto prichádza, kto chce vstúpiť do vašho srdca, ktorý bude premeniať to vaše srdce, kto ho úplne prežiari. A za každým tieto dievčatá padnú na kolena, ruky skríža na prsiach, hlavu zaklonia a sám anjel im podá sväté príjmanie na jazyk. Dokonca Boh to tak zariadil, že to v tom čase aj nafilmovali na kameru. Takže tu ľudia mali možnosť vidieť, ako nevideli anjela. Len uvideli sväté príjmanie na jazyku jednej z tých vizionárov Končity, keď jeho anjel položil, bolo to dopredu ohlásené znamenie. Koľko sa však takých zázrakov deje vo svete aj dneska. Aj dneska. A sú zaznamenané najmodernejšou televíznou technikou dnešný čas. A predsa zväčšil sa počet tých, ktorí uverili, zväčšil sa počet tých, ktorí by dôstojne prijímali najsvätejšiu Eucharistiu pokľačiačky so skríženými rukami a s čistým srdcom uvedomujúci, že prichádza ten, ktorý je spasiteľom sveta, ktorý je tvojim Bohom, ktorý stvoril túto zem, ktorý ti dal život a ktorý za tvoj život položil ten svoj život na dreve kríža. Boh stále pozýva. Boh stále pozýva každého jedného z nás aj v tejto dnešnej dobe, pretože viac ako inokedy táto doba potrebuje obrátenia, potrebuje zmenu zmýšľania, potrebuje novo sa obrátiť k Pánovi. Viac ako inokedy aj my potrebujeme znovu padnúť na kolena. Keď prichádzala tu na pani Mirna Názor, mystička zo Sýrie, tak v jednom z tých zjavení hovorí, aké je krásne, keď moje deti kľačia. Aké je krásne, keď moje deti kľačia. Aj my sa nehanbíme padnúť na kolena pred svojim Pánom Bohom, aby sme ho prijali do svojho srdca. Nielen vtedy pri Eucharistii, ale aj vtedy, keď adoruješ Svätý Kríž, vtedy, keď prosíš, vtedy, keď sa modlíš, vtedy, keď si ho chceš uctiť, keď mu chceš poďakovať, keď chceš byť s ním, padni na kolena. Môžeš dokonca aj ľahnúť na zem, tak ako aj Dominik Chmielovský, v jednej z tých svojich katechéz hovorí, že sme zabudli na takú veľmi silnú a mocnú modlitbu v tvare kríža, kedy si ľahneš na zem, prostrácia a prosíš. Niekedy je to ťažké, čo si pomyslení ľudia, jak budú na mňa pozerať. Pamätám si, keď som bol v Karmelitánkach a som tam vykonal jeden exorcizmus nad jedným veľmi posadnutým človekom a proste tak trpel tými lavicami. Si predstavte, že máte tieto lavice, len sú pospajané a takisto boli veľmi ťažké a on celý ten rád tých lavic sám dokázal všetko posunúť. Kdežto po skončení tých exorcizmov sme 3 a 4 chlapi mali čo robiť, aby sme to vôbec vyrovnali a dali na miesto, aby sa s tým sestričky netrápili. A potom, keď upratovali, tak vraveli, že hej, že fuj, že čo to smrdí, nejaký zápach rozkladajúcej sa mŕtvoly. Ťažko povedať, že akých duchov mal ten človek sebe, ale aj sestry, ktoré tam neboli, tak toto cítili, tú zlú prítomnosť, ktorá vyšla z tohto človeka. Avšak bolo zaujímavé, že keď nereagoval na exorcizmy, tak som si vlastne spomenul na tú prednášku otca Dominika Chmielovského a som si vtedy ľahol pred bohostánok a nič som nehovoril. Len som si proste ľahol a pred bohostánok a som sa vystrel. On vtedy začal hrozne nadávať. Kto ti to povedal? Marcin, prestaň! Hrozne sa mu to nepáčilo. Hrozne sa mu nepáčilo, že kňaz si ľahol pred Ježiša, pred svojho spasiteľa. A osobne si myslím, že Bohu by sa to veľmi páčilo, keby každý z nás v pokore či kľakol, alebo sa hodil na zem pred Bohom a spasiteľom a vyznal, že Ježišu, ty si môj Pán, Boh a Spasiteľ. Bohu sa páči tvoja pokora, ale vieme, že pýcha mnohým nedovolí, aby kľakli, aby si ľahli. Keď som raz jednu údajnú vizionárku, ktorá samozrejme
len bola klamaná zlým duchom, že sa jej zjavuje Panna Mária, exorcizoval a modlil som sa dosť dlho, asi aj vyše 2 hodín a nič nepomáhalo. Ani byzantské exorcizmy, ani rímske exorcizmy, nič. Takže ona odolávala, ani brvou nemihla, nič. Miestami som už pochyboval, alebo je psychicky chorá, alebo je tak fest posadnutá, že ani to exorcizmy na ňu nezaberajú. Ale keď sme skončili, tak vlastne ona tak ešte demonstratívne, hej, chcela ma presvedčiť, že to je svoje pravde, o tých svojich bludov, tak objímala tam ikony. O, Ježišu, jak ťa ľúbim, jak ťa milujem. Vtedy hovorím, prečo objímate ikony? Veď tu je Kristus prítomný v bohostánku. A prvne, že ona čokoľvek povedala, tak sám som padol na kolena, som sa poklonil, čelom som sa dotkol až zeme. Postavil som sa, hovorím, skúste teraz vy. Ona ho zase tam hovorila nejaké tie svoje veci. Hovorím tej pani, skúste sa pokloniť Ježišovi, on tu prítomný v Eucharistii. A zase zahovorila, že mi to bolo až také čudné, divné. Hovorím, veď tu je Ježiš prítomný v Eucharistii. Nekláňajte sa iba obrazom namaľovaných ľudskou rukou, aj keď nám zobrazuje Ježiša, ale on je tu v Eucharistii prítomný. Kľaknite a poklonte sa mu. Nechcela. Bolo vidno ten odpor, také napätie v tvári. Tak som sa ku nej poslednýkrát otočil, aj keď som tej žene vykal, vtedy som sa otočil k nej a hovorím, aj tak viem, že si tam. Tebe, démon, hovorím, viem, že si tam. Na dneska som s tebou skončil. Uvidíme sa na budúce. Som sa otočil, som odchádzal preč. A vtedy tá žena začala kričať a vrieskať a tvár ščervenila. Ja som vedel, že je tam. Vedel som, že je posadnutá. Aj keď sa dlho bránil, aj keď exorcizmy nepomáhali. Ale pokloní sa živému Bohu v Eucharistii, toto nemôže zniesť. Toto nemôže zniesť. Keď sme v Klokoče mali modlitby oslobodzovania pred Eucharistou v rámci eucharistickej pobožnosti, pamätám si ako teraz, to bola taká duchovná škola, keď to tak môžem povedať, nazvať, lebo sám Boh nás učil, aj cez tých posadnutých. Lebo my, častokrát zbožní katolíci, nevieme, ako sa máme modliť a ako sa máme Bohu kláňať. Bola tam eucharistická adorácia, sme sa modlili modlitbu, ktorú anjel naučil deti vo Fatime. O môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti, dúfam v teba. A viete, ak sa ľudia modlia, ne? Rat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 
hovoríme. Že by sme naše slova spojili s gestami, že by naše slova vyjadrovali to, čo cítim, čo prežívam. A teda hovorím, že kláňam sa ti, Bože, možno bolo by dobre vhodné sa aj pokloniť tomu, komu hovoríš, že sa mu kláňaš, že ho ctíš. No ale my sme išli ďalej. A už raz ma to takto, jak sa hovorí, naštartovalo, dostalo. A tak som ich nechal ísť, ale ja som sa sklonil a som prestal som hovoriť do mikrofona. Prestal som sa modliť, keď tam bol na stane, že kláňam sa ti, Bože, tak som sa poklonil a prestal som sa modliť. No ale tí ľudia išli ďalej. Nebolo im treba ani kniaza, nikto, oni sa modlili ďalej. A potom ako keby pochopili, že som sa ešte stále nepostavil, ešte stále tam kľačím, ešte stále tam sa kláňam, stále som ticho. Tak vlastne potom mnohí pochopili, stíšili sa, pozerajú na mňa, aj oni pokľakli a tiež sklonili svoje hlavy. Najprv iba tak nesmelo, 5, 10, 20 ľudí. A zrazu sa ozvalo také vrčanie. Len také jemné ešte, taká nespokojnosť, taká vstúpajúca agresivita tých, ktorí tam boli posadnutí a sužovaní. A zrazu ďalší 30, 40 sklonili svoje hlavy a tiež zostali v úklone, v kláňaní sa Bohu. A vtedy už bolo počuť kriky a rev tých posadnutých, lebo démon nemohol vystať, ako tieto Božie deti tam sa kláňajú Ježišovi v maličkom kúsku Eucharistie. A keď takto kričali a vrčali, jasné, že sa mnohí aj báli, ale všetci, celý chrám, ako nikdy predtým si kľakol, všetci aj vystúpili z hlavy, aj tí, ktorí starí, všetci kľakli a všetci sa sklonili až po zem to, ako mohol a všetci sa kláňali.
Keď to tu urobili, tak tie kriky postupne slábli a bolo vidno, jak démon zúri, jak sa cíti byť ponížený, potúpený, pokorený, že toto nehodné stvorenie, ktorým je človek, lebo si len prach a v prach sa obratíš, ale toto stvorenie, ktoré páda do prachu zeme svoje pokore pred stvoriteľom, je zrazu také veľké, také čisté, také dôstojné, také naplnené Božou láskou a prítomnosťou, lebo aj keď si iba prach, ale zároveň si aj stvorený na Boží obraz a Božiu podobu. A vtedy sa ti tvoja božská podoba znovu vracia. Keď si v pokore, keď si v láske, keď si v dôvere, keď si v nádeji pred svojim Bohom a stvoriteľom. A tak sa tam ľudia, koľko čo je naučili, nielen modlitby odriekať slovami, ale naučiť sa modliť aj srdcom. Tak ako nám hovorí Panna Mária v Medžugorí, modlite sa srdcom, nielen ústami. Šarbel nás učí, že k Bohu skôr dôjde kvákanie žiab, ako iba modlitby, ktoré vychádzajú z našich úst. Tak už potom na budúce nebolo treba nikoho učiť, že o môj Bože, kláňam sa ti, že stop, pauza a my sa reálne pokloníme a potom pokračuješ v tej modbe ďalej. Aby nielen rozum, nielen ústa Boha chválili, ale celým tvojim telom, aby si sa kláňal Bohu. Aby si ho uctil i srdcom, i dušou, i mysľom, i tvojim telom, tvojim postojom. Aby si si uvedomil hĺbku týchto slov a to, čo hovoríš. Veď to je aj pri zasvetení sa, Pane Mári. Môžeš odriekať slova, ale ak im neveríš, potom to zasvetenie bude možno ako keby, že formálne uzatvorená dohoda z tvojej strany, ktorú možno, že môžeš kedykoľvek zrušiť a možno, že ani sami nebudeš veriť. Ale ak sa odozdáš, ak sa zveríš, ak sa zasvetíš, Pane Márii, so srdcom úprimným, úplne celkom v plnej dôvere. A potom, keď urobíš to, ako Panna Mária hovorí, že bude si často obnovovať toto zasvetenie sa, tento sľub, toto odozdanie sa, tak potom je jasné, že budeš úplne celkom odozdaný Panne Márii. Že budeš ju milovať a často je o tom hovoriť, že ju miluješ a že je patríš a že chceš byť len jej, lebo si jej dieťaťom, jej synom, jej dcerou. A že sa chceš zamýšľať nad tým, čo ona hovorí. Chceš sa zamýšľať nad tým, čo sa deje vo svete. Lebo nechceš byť nerozumný, ako tie pány, ktoré si tam vykračovali, išli na svadbu, ale mali prázdne nádoby, nemali oleja. A keď prišla tma, nevedeli, kam kráčať. Keď prišla tma, nemohli vojsť na tú barankovú svadbu, lebo ešte len išli, aby hľadali kupcov, aby išli zobudiť uprostred noci, aby išli nakúpiť oleja a naplniť svoje lampy. Ale už bolo príliš neskoro a pokiaľ prišli na svadbu, dvere sa zatvorili. A tak je to aj s týmto dnešným ľudstvom, ktoré ako si tápe. Viete, ako bolo za dní Noéma? Že keď Noé staval arku, aby sa zachránil, lebo Boh ohlásil pre ľudstvo trest, tak všetci sa smiali. Na čo ti je taký koráb? Keby si ho aspoň staval na brehu mora, alebo aspoň pri nejakej rieke, ale tu na vrchoch? Už nebolo to veľmi s ľudskou logikou, ani rozumom. Ale bolo to o dôvere voči Bohu. A jediný Noé mal túto dôveru. A preto bol zachránený on i jeho rodina. Keď Panna Mária v Garabandale ohlasila zázrak, ktorý sa má uskutočniť, tak sa tam nahrdli ľudia z celého sveta, novinári a zahraniční hostia, i domáci, i kňazi, neviem to všetko. Bola tam skupina ľudí, ktorí čakali a modlili sa, pripravovali sa a hneď vedľa domu tam boli tance, hrali na gajdách, hrali na bubnoch, lebo bol akýsi blízko sviatok v tej dedine a tak sa tam zabávali. A viete, tá hudba až prichádzala až dovnútra, až mnohých to vyrušovalo. Aj povedali, že chodte im povedať, alebo proste zastavte to, lebo to je také nepríjemné, keď vy sa tu nám modlíte a pripravujete sa a chcete sa ako si tak
skoncentrovať na takú tú duchovnú oslavu toho príchodu, toho Božieho zázraku alebo samotného príchodu Božej Matky, a oni tam si tancujú, hrajú na gajdách, na bubnoch a pijú a sú úplne kdesi mimo tí ľudia. Rozumiete? Úplne blízko. Ja tomu rozumiem veľmi dobre, lebo keď sme boli v Klokočeve, viete, to je Šírava. To je Šírava a my sme sa tam modlili krížovú cestu a popred nás tam chodili ľudia v plavkách. A ťa to jednoducho vyrušuje. Lebo ty pozeraš na Krista a tam sa ľudia promenadujú v nejakých plavkách. Alebo ty si kľačíš pred Eucharistiu a chceš sa snažiť odovzdať svoje srdce Bohu a oni tam si v piatok pustia nejakú veselú hudbu alebo trošku ďalej v kaluži, hej, tam nejaká diskotéka na plné pecky, aspoň do 10 km, aby všetci počuli, ako sa zabávame. Potom je ťažko sa, nie, v takej situácii možno, že modliť. Ale je to presne tak, jak povedala Panna Mária, alebo teda, jak povedala tá vizionárka, Panna Mária príde tak, či tak. Zázrak bude s nimi, či bez nich. S nimi, či bez nich. Zázrak bude. A tak sa aj stalo. Tak sa aj stalo. Tí, ktorí pochybovali, tí, ktorí nechceli čakať, tak tí odišli domov. Alebo tí sa tam poopíjali a ľahli si domov spať. Ale tí, ktorí čakali, ktorí sa modlili, tak tí boli svedkami toho, ako v extáze vychádza po schodoch dole, ako hlava zaklená dozadu, ako vyjde vonku a masa ľudí sa tlačí za ňou a potom padne a po chvíľke ticha prichádza anjel, ktorý jej na jazyk dá Eucharistiu. A všetci, ktorí tam boli, svedčili, ruky mala pri sebe, ani sa nedotkla. Nemohol to byť klam, že by nejak zmanipulovala tých ľudí. Tá Eucharistia sa zhmotnila na tom jazyku. A boli tam aj neveriaci. Boli tam aj pochybujúci. Boli tí, ktorí sa potom obrátili, ktorí uverili, ktorí na základe toho zmenili svoje životy. Aj inteligenti, aj lekári, aj kňazi, aj mnohí iní. A Boh nám dáva aj v tejto dnešnej dobe rôzne znamenia, divy, ale my ako si nevidíme, alebo nechceme vidieť. Bol som veľmi smutný pred rokom. Bola prvá či druhá vlna nášho covidu. Ľudia boli pozatváraní. Každý vedel, že Veľká noc nebude, pretože veľké nebezpečenstvo. A vtedy na Veľký piatok v Grécku, v jednom domove dôchodcov, jeden takýto kríž, na ktorom je Kristus, a na tento Veľký piatok, nie že kvapky, ale to bolo veľké množstvo krvi, ktoré stekalo. Stekalo veľkým viditeľným spôsobom po tele Ježiša Krista dole, že všetko tam bolo zmáčané. Ja som to publikoval na Facebooku, som dal tieto fotky, toto video. Je to také znamenie, nie? Že na meste svätého Petra je prázdne, pápež je tam sám, celý svet je uzatvorený, nikto nikde nemôže sláviť Paschu. To sa za 2000 rokov nikdy nestalo. Ani v časoch najväčšieho prenasledovania, ani počas komunizmu, ani keď v Európe zúrila mor či cholera alebo iné choroby, ani v časoch Diokleciana alebo iných prenasledovateľov cirkvi, vždy cirkev slúžila. Aj potajomky. Ale teraz zrazu celý svet bol pod prísnym lockdownom a jednoducho iba kňazi sami mohli slúžiť. A mnohí boli takí vystrašení, že ani neslúžili. Bol naozaj taký zaujímavý okamih. A do toho na Veľký piatok je toto znamenie kríža, ktoré krváca. A približne v tom čase som sa dozvedel o tom, že teda na východnom Slovensku, nebudem teraz tu nahovoriť meno farnosti, pretože kňaz si to neželal, ale videl som tie ikony, kde v tejto východoslovenskej obci slzili ikony. Normálne je aj video, z toho sú aj fotografie a ja som to dával na Facebook. S jeho súhlasom, len som tam nespomínal tú dedinu, s jeho súhlasom som mohol zverejniť to video ako ikona Matky Božej plače. Bola to novodobá ikona namaľovaná. Plakala na fare, plakala v chráme pred veriacimi. Tí ľudia v tej dedine o tom vedeli, veď sami si tie slzy utierali pred množstvom ľudí. A tak som vlastne toto zverejnil. Zverejnil som aj
ikonu, ktorá slzila nedaleko obce Klokočov, Kusín, filiálna obec, kde tiež bol obraz svätej rodiny, je tam dominantný Jozef spolu s pánom Máriou a držia malého Ježiška. A z oka svätého Jozefa taká veľká hrubá slza, ktorá ide cez celý obraz a zastaví sa tesne pred rámom. A z oka pani Márie je taká malá tenká slza, ktorá sa zastaví pri koreni nosa. Obidva slzy sú jasne viditeľné. Párkrát som tento obraz priniesol aj do Klokočov, aby ho všetci videli. Hovoril som, treba to nejako skúmať, treba zriadiť nejakú komisiu, treba čosi robiť. Ale nikto nespravil nič. Keď som publikoval na Facebooku, že americké vojska v čase covidu robili najväčšie vojenské cvičenie na Slovensku a čo bola oficiálna správa na ministerstve obrany, tá hneď písali na biskupský úrad, že som konšpirátor a straším a neviem čo všetko a do hodiny som musel stiahnuť príspevok, lebo proste zdieľam hoaxi a neviem čo všetko, nepravdivé veci. Čudovali sa mnohí, reku, že čo? Čo sa im nezdá, veď sme išli po diaľnice, veď vedľa nás išli tie nákladné auta s tankami a s obrnenou technikou, veď niektorí kňazi to dokonca dali aj na YouTube a Facebook, hej, tie videá, ale ja som to nemohol zdieľať. Hneď do hodiny bol rozkaz to stiahnuť. Ale keď človek publikuje plačujúcu ikonu u nás na Slovensku, dve, žiadna reakcia, nikoho. Jeden kňaz z Ameriky, ktorý teda pôsobil u nás, tak mi napísal, teda chcel vedieť, že kde to je. A nikto iný z kňazov, z biskupov, nikto. Že čo sa deje, prečo plaču, kde to je. Lebo to nebola nejaká stará vec, to bola teraz, to sa udialo pred rokom, maximálne pred dvoma. Žiadna reakcia, nič. Nás to nezaujíma. Slavíme výročie, 350. výročia slzenia ikony Presvätej Bohorodičky v Klokočove. Ale čo robili vtedy ľudia? No kľakli na kolena a modlili sa, kajali sa, odprosovali Boha za všetky tie hriechy a biedy, ktoré v tom čase boli. A dnes? Žiadna reakcia. Dnes sme s tým ako keby taký, že ja neviem, uzrozumení, alebo nás sa to až tak veľmi netýka. Panna Mária sa na začiatku tých 90. rokov nezjavila v Litmanovej. Zjavila sa, pretože sama na začiatku tých zjavení hovorila, že sme na tom veľmi, veľmi zle a ľudia by sa kvôli materiálnym veciam aj pozabíjali. A sám som mal naozaj niekoľko takých prípadov, kedy mi ľudia svedčili, ako ich manželia alebo nejakí rodinní príslušníci boli zavraždení, pretože sa zapriekli do nejakého obchodu, buď len kradli naftu z nejakých podnikov a policajti na to prišli, alebo respektíve policia bola sama do toho zapletená a jednoducho, keď takto hrozo, že to nejak prezradí, tak proste celý tá mafiánsky klan jednoducho ho zavraždili, lebo bolo lepšie, keď jedného človeka obetujeme, ako by sme mali prísť o celý biznis. A poznáme všetky tie klány Sikorovcova, ja neviem, všetky tých iných mafiánov, ktorých na Slovensku bolo viac než dosť v každom jednom regióne, na každom jednom mieste a jednoducho to boli masové vraždy a ich tam hasili v tom vápne a pochovali kdekoľvek na Slovensku. Ešte dodneska všetky nevykopali a všetky nevyšetrili. Pamätáme si toto obdobie, lebo nie je až tak vzdialené. Je to jedna generácia. A Panna Mária hovorila, že sme takí zlí, že by sme sa kvôli peniazom pozabíjali. A preto prišla, aby nás varovala, aby nás zachránila, aby nás očistila, aby nás pozvala k svojmu synovi. Ale koľko sme tomu uverili, koľko sme možno, že žili tieto posolstva. Pamätám si ako dieťa, keď sme chodili do Litmanovej, ešte vtedy ani neboli také organizované zájazdy, jak teraz. Si pamätám, že ľudia sa tam zobrali na také avy z družstva a horsa na Litmanovu. Ani sedačky neboli nejaké také lavičky a cestou hrali karty a neviem čo všetko. Ani si neuvedovali, kam idú a čo budú počuť. A neboli pripravení na to, čo všetko sa tam má stať a čo nám Panna Mária povie, ale išli, pretože boli zvedaví. Bol som viackrát v Litmanovej. Ako dieťa som možno, že všetko ani nechápal, čo sa tam deje. Pamätám si však
posledný deň, kedy tam bolo množstvo ľudí, celá hora bola preplnená, ani, jak sa hovorí, ani sa nemohli ani pohnúť. A keď bolo to zjavenie, tak jednoducho vtedy všetci stíchli, to by sa aj muchu počuli, ako tam lieta na tom vodnom priestranstve. A potom len bolo počuť taký veľký stón. Ľudia začali plakať a stonať a doslova zaplakali. Ale to ako keby všetci naraz, ako keby taká mexická vlna, hej, ktorá sa tak šírila. Ako dieťa som nič nechápal, ale ten pláč, to napätie na tej hore, v tej spoločnosti bolo také prenikavé, že aj keď som nechápal, tak som plakal s nimi. Lebo som svedomal, že deje sa čosi mimoriadne, alebo čosi smutné, čosi bolestivé. Až potom, keď pláč utichol, keď sa všetko skončilo, tak vlastne potom sme sa dozvedeli a mohli sme počuť Ivetku s Katkou, ktoré povedali, že toto posolstvo je tu na už posledné a vtedy znova ľudia začali plakať, lebo aj tí, ktorí nepočuli, tak si uvedomili, že je už naozaj posledné. A nepomohlo ani to, že Panna Mária povedala, že ona tu zostane prítomná. Ľudia aj tak plakali, alebo neverili, že Panna Mária tam zostane prítomná. Skúsme si pripomenúť zo pár slov, ktoré nám zanechala Ivetka, ktoré vyslovila v priebehu niekoľkých rokov počas takých tých rôznych zjavení, alebo teda po tých zjaveniach. Panna Mária povedala, dotni sa nohy, ktorá rozšliapne háda. Tak som ju poslúchla a poboskala nohu. Počas modlitby svätého ruženca na zviere krúžil nad miestom zjavenia jastrab, ktorý v zobaku niesol uloveného háda. Náhoda? Alebo aj samo nebo dalo ako keby viditeľným znamením ľuďom vidieť, pochopiť, čo všetko sa deje. Jastrab, ktorý ulovil háda. Katka vyjadrila svoje pocity slovami, mnoho som zažila pri tomto zjavení, ale o tom teraz nechcem hovoriť, necítim sa na to. Možno raz príde čas, keď to poviem. Neskôr sa Ivetka ešte viackrát vyjadrila k posolstvám a hovorí, príde niečo, čo svet ešte nezažil a ani nezažije nikdy potom, pretože my potrebujeme očistu. Panna Mária prichádza, zjavuje sa a dáva ti posolstva, ale teba to nezaujíma. A potom príde a pláče. Pláče krv, ale teba sa to netýka. Čo myslíš, čo iné ťa preberie? Všetko to, čo príde, Boh dopustí iba z lásky, pretože ty nie si schopný sa obrátiť vtedy, keď ťa Boh o to prosí. A očistenie znamená, že nebudú existovať vážni. Nebudú existovať vážni. Buď som pre Boha, alebo proti Bohu. Neexistuje nič medzi tým, buď alebo. To je očistenie. A v tomto období zomrú mnohí a mnohí dobrí. V tomto období zomrú mnohí zlí a mnohí dobrí. A nehovorím to preto, aby si sa bál. Ale preto, aby si, keď ten čas príde, zachoval pokoj. A ona to hovorí len preto, lebo vidí, čo prichádza. Viem, že klamstvo, ktoré príde na tento svet, bude také veľké, že otrasie najsilnejšími. Najsilnejšími. Bude to klamstvo, ktoré tento svet ešte nezažil. Pretože cirkev sa potrebuje očistiť. Rozumieš? Ale keď ostaneš pri svojej mame, vtedy ťa to klamstvo nemôže strhnúť. Budú mnohí tí, ktorí toto klamstvo budú nasledovať. Takto sa prihovorila Ivetka pútnikom 4. novembra v 95. roku. My nemusíme toho veľa počuť o budúcnosti, ale vieme, že tie časy budú až také ťažké, že tí, ktorí sa nemodlili, nebudú už mať síl sa modliť. A keď sa nemodlím, tak nemám nádej. A keď som bez nádeje, tak som zúfalý človek. Tak som zúfalý človek, keď sa nemodlím. Ivetka pútnikom 6. januára 96. roku. Panna Mária nám hovorí, doba, v ktorej žijete, je veľmi vážna. A myslím, že to každý z nás viac či menej môže vo svojom vnútri cítiť. Môže cítiť taký vnútorný boj a je možné v týchto najmenších situáciách povedať áno alebo nie. Pôsobenie zla je naozaj silné.
Ale Boh na druhej strane nám prirodzene chce dať mnoho milosti. A tým, že sa to tak veľmi stupňuje, my naozaj žijeme na nejakom prelome a v čase, ktorý je veľmi rozhodujúci. Žijeme na prelome a v čase, ktorý je veľmi rozhodujúci. Toto povedala Ivetka. A viete, čo hovorí Panna Mária v tejto modrej knihe? Zajímavé. Že aj to posolstvo je z 10.6. roku a aj Panna Mária Dongobimu v 10.6. roku povedala: praktický ateizmus je zlom vášho storočia. Praktický ateizmus rozširovaný falošnými ideológiami, sektami, blúdmi, ktoré sa čím ďalej tým viac šíria aj vo vnútri cirkvi. Praktický ateizmus vedol ľudstvo založiť si civilizáciu bez Boha, ktorú charakterizuje prehnaná honba za materiálnymi dobrami, rozkošami, zábavami, kultom peňazí a ich moci. Praktický ateizmus zničil v mnohých ľuďoch túžbu po Bohu, rúhavo viedol k tomu, že odňal ľuďom úctu k Bohu, ktorá mu patrí, a preniesol ju na stvorenstvo, dokonca na satana, a vedie k životu, ako by Boh neexistoval. 10.6. rok. A my vidíme, že o niekoľko rokov v Amerike je satanská cirkev oficiálne schválená. Jedni na súdoch prisahajú na Bibliu, že budú hovoriť len pravdu, a druhí prisahajú na satanskú Bibliu, že budú hovoriť svoju pravdu. Jedni stávajú sochy satanovi pred parlamentom a ho naštilizujú ako nejakého ľudomila s myšlenkou, že deti si môžu sadnúť satanovi do lona, alebo tak je to správne. Môžete si pozrieť na sochu Bafometa, myslím, že v Oklahome, pred parlamentom. Aj v Michigane. Je ich viacej, lebo myslím, že v Oklahome bola prvá a hneď na to sa ozvali, že aj my chceme, aj tamtí chcú. Ľudia sa otvorene kláňajú satanovi. Bez škrúpul. Pamätáte si kauzu, kedy, myslím, že na Harvarde to bolo, pre niekoľkými rokmi, kde vlastne satanisti otvorene chceli šliapať, chceli zničiť, chceli sa rúhať Eucharistii, ktorú kde si ukradli z katolického kostola? A katolíci museli spisovať petíciu, lebo aj katolíci majú svoje práva. Otvorene sa išiel dehonestovať Eucharistia na Harvarde, najprestížnejšej škole sveta. Koho tam, komu sa kláňajú, čo tam učia na tejto škole, akú morálku majú na tejto škole. Ale to je to, o čo nám Panna Mária hovorí, len my to stále nepočúvame, my tomu stále neveríme. My stále sme kdesi ako keby, že pomimo. A pritom Panna Mária hovorí, že praktický ateizmus rozšíril všade túto chorobu nespútaného egoizmu, násilia, nenávisti, nečistoty. Nečistota sa predstavuje ako hodnota a dobro sa šíri a dobro, a šíriajú vlastne všetky spoločenské masovo-komunikačné prostriedky. Nečisté hriechy sa predstavujú ako spôsob realizácie vlastnej slobody a sú ospravedlňované, ba až vyvyšované nečisté hriechy proti prírode, ktoré volajú po odplate pred Božou tvárou. Moskovský patriarcha povedal, áno, vždy boli v spoločnosti hriechy, ale každý vedel, že zlo je zlo a dobro je dobro, že čierne je čierne a biele je biele. Ešte nikdy nebolo v dejinách ľudstva, že by sme si uzákonili, že čierne je dobre, že zlo je dobro. A toto sa deje dnes. Toto sa deje dnes, kedy si uzákoníme, že môžeme zabíjať nenarodené deti. Alebo aj živo narodené deti. Veď sa pozrite do Dánska, Holandska na eutanáziu. Keď má niekto na Slovensku depresie, dáte mu tabletku na smrť? Viete si predstaviť, že by ste svojmu dieťaťu dali tabletku, ktorá ho zabije, len preto, že má depresie, alebo nedaj Bože nejakú schizofréniu? Alebo že má anorexiu? Ale toto sa tam deje. Oni normálne zabíjajú živo narodené deti, zabíjajú svoje vlastné deti. A chcú, aby táto tabletka bola dostupná v lekárni bez predpisu každému, kto ju chce. Netreba ani asistovanú sebevraždu, len proste tak prehltni a choď pred z tohoto sveta. Či nie toto chce diabol? Boh ti dal život ako najväčší dar. A démon chce tvoj tento najväčší dar zobrať, zničiť.
A my to uzakoníme ako prejav svojej vlastnej slobody. Ako prejav výdobytku demokracie. Alebo tabletku či eutanáziu pre chorých alebo starých. A viete, na Slovensku ešte tieto zákony nie sú, ale oni sú už v našej hlave. Oni sú už v našej hlave, sú v našich srdciach. V srdciach tých, ktorí aj sami takéto zákony predkladajú v parlamente. V srdciach tých, ktorí sú už ďaleký od Boha a ktorí toto robia. A netraj ísť do Nemecka, do Holandska, Dánska, do Ameriky, do Kanady, lebo je to už u nás. Panna Maria povedala, doba, ktorá prichádza, je už tu. Keď to povedala v Litmanovej, my sme tomu nerozumeli. Ale táto doba je už tu. Raz mi hovorila jedna Slovenka žijúca v Bratislave, ako ju iná ošetrovateľka, keď sa rozhodovali, že či toho pacienta, či ho budú ďalej liečiť. A ona nám povedala, vieš čo, ale však on je v kome, akože, či no proste nejaké také kome, či lekári v Rakúsku, hej, sa mu snažili pomôcť a mu dávali výživu a my ho z tej komy dostaneme, my ho prebudíme a tá Slovenka hovorí, že ale ty nevieš, koľko to bude trvať, možno to bude mesiac a možno, že pol roka a možno bude ti takto ležať 10 rokov. Podľa mňa by bolo lepšie ho odpojiť a jednoducho a bola akože praktizujúca katolíčka s názormi horšie ako ateistka. To je tá doba. To je to zmenené myslenie našich srdc. To je to, o čom hovorí Panna Mária, že jednoducho, keď nebudeš pri Bohu, tak jednoducho, s kým potom budeš? S kým potom budeš? Žijeme na prelome a v čase, ktorý je veľmi rozhodujúci. Prebieha boj o duše, prebieha boj o teba, o tvoju rodinu, o tvoje deti. Fatima, posledný boj bude bojom o rodinu. Môže niekto z vás povedať, že necíti, že sa jedná boj o rodinu? O tvojho manžela, alebo tvoju manželku, alebo tvoje deti, alebo tvojich vnukov? Je to niekto z vás, ktorý v rodine má nejaký problém? Ešte som takého človeka nestretol, ktorý by nemal nejaký problém. Lebo všetci sme skúšaní. Všetci sme zranení. A preto odpoveď nám dáva opäť Ivetka. My ľudia máme strach pred tým, čo príde a predsa človek aj cíti, že niečo také musí prísť. Táto doba je veľmi vážna, naozaj vážna. Nepotrebujem hovoriť viac, aby vás to obrátilo. Keď ľudí kedysi neobrátilo to, že vstávali z mŕtvych, že videli rozmoženie chleba, uzdravenie malomocných, tak vám nepomôžem k obráteniu, keď začnem hovoriť o tom, čo všetko má prísť. Pretože obrátenie zo strachu trvá vždy krátko. Obrátenie zo strachu trvá vždy len krátko. Vystrašíme sa, trošku sa pomodlíme a potom si robíme ďalej. To si pamätám, jak dieťa, v tých 90. rokoch, hej, prichádzali také všelijaké, no vtedy, viete, nebolo nič cenzurované, čiže prichádzali všelijaké zjavenia, všelijaké proroctvá a Praha sa bude kúpať v krvi a my sa budeme brodiť tej krvi a všelijaké také nešťastia. Prvá reakcia bola, že ľudia hneď siahli po ruženci, začali sa modliť, hej, pamätám si starších chlapcov, rovesníkov, ktorí ani do chrámu nechodili, ale keď to prečítali, tak jednoducho, hej, začali sa učiť rúženec, ale netrvalo to dlho. Znova sa vrátili k svojim hriechom a k svojmu starému spôsobu života a dneska sú horší ako... Zo strachu sa nedokážeš obrátiť. Jedne láska ti dá silu, aby si kráčal za Bohom, aby si padol na kolena pred tvár všemohúceho Boha. Človek sa skutočne obráti, keď sa obráti na lásku, teda na samotného Boha. Vnútorný pokoj, to, čo nám berie náš pokoj, je vždy hriech. Že sme dovolili, aby láska bola zranená. Nič na svete nie je hodné toho, aby ti zobralo pokoj. Prvý plod pravej modlitby je vždy pokoj. Každý akt našej pokory Boh odmení svojim pokojom. Ja aspoň vždy potom, keď som padla, alebo keď sa stalo niečo, čo som nechcel, aby sa stalo, keď som znovu pozrela na Boha, tak som musela vstať aj z ďalej. Potom som vždy cítila veľmi hlboký pokoj. Pokoj je príliš vzácna vec na to, aby sme ho napájali na niečo vonkajšie. Pokoj nie je závislý od ničoho.
ten sa týka mojej najhlbšej túžby. Pokiaľ mám túžbu po Bohu, potom Boh bude viesť moje vonkajšie kroky. Je to dôvernosť medzi mnou a ním. Vidíme, že je veľa zla vo svete, ale cítime, že ešte predsa niečo musí prísť. Príde čas, keď sa bude musieť každý rozhodnúť, či pôjde s Bohom alebo proti nemu. A k tomuto bodu musí prísť v celom ľudstve. Keď k niečomu takému príde, bude to aj preto, že človek bude nútený sa rozhodnúť. Ale bude to len z čistého milosrdenstva. Vtedy vybuchne všetko to, čo možno doteraz skrývame. Nechcem povedať, že to bude horšie. Bude to také, že si to neviem predstaviť. Nebude to ľahké, ale každý, kto sa bude modliť, kto začne teraz, kto sa ako dieťa skrie u Márie, ten prežije. Tí, ktorí budú veľmi blízko Márie, ten to len znova očistí, viac a viac. Preto tá doba bude mať svätých, aké ešte nikdy neboli. Ivetka v Litvanovej 6. decembra v 97. roku. Čo je to, čo nás tak očistí? Čo je to, čo nás možno až zraní, že niektorí nebudú mať sílu toto všetko zniesť? Mnohí svätí, mnohí pápeži, mnohí mystici hovoria o osvetlení svedomia, o veľkom varovaní, o poslednom výstražnom prste, ktorý nebo ukáže pre všetkých, aby mali možnosť sa obrátiť. Aby mali možnosť zmeniť svoj život. Ale pozor, tak ako povedala Ivetka, tí, ktorí sa nemodlili predtým, nebudú mať silu sa modliť ani potom. Aj keď budeš vedieť, že si hriešný. Aj keď budeš vedieť, že si zlý. Povedz sa teraz svojmu mužovi, ktorý je alkoholik, že prestaň piť, lebo zraňuješ, lebo ubližuješ mojej rodine. A on vie, že ubližuje. Jeho to trápi. A myslí si, že prestane piť? Neprestane, lebo už je tam závislosť. Povedz svojmu mužovi, ktorý je závislý na pornografii, aby ťa prestal zneužívať. Aby sa prestal k tebe správať ako k prostitútke. Myslíš, že prestane? No neprestane. Lebo je závislý na tom. Aj keby chcel, aj keď ťa z jeho pohľadu miluje a nevie si život predstaviť bez teba, napriek tomu ťa bude zneužívať ďalej. Lebo nevie bez toho žiť, bez toho hriechu, bez tej závislosti. Lebo je závislý, on nevie prestať. Povedz tomu, ktorý hraje automaty, aby prestal, lebo už premárnil celý majetok. No neprestane, lebo je závislý. Povedz tomu, ktorý od rana do večera preklína, aby prestal preklínať, lebo to zraňuje tvoje srdce, tvoju myseľ, lebo to zraňuje tvoje deti. On nevie inak hovoriť. On nevie prestať. On nepozná slovo Boh, slovo láska, slovo prepáč, slovo odpust, slovo mám ťa rád. On vie len ubližovať slovami. A to je to, drahí bratia a sestry, že ak nezačneš teraz, nezačneš nikdy. Nezačneš nikdy, lebo to je v našej ľudskej prirodzenosti, že keď si závislý, no neprestaneš. Nedá sa to. Ten hriech ťa bude ťahať ďalej, aj keď budeš chcieť. Teraz musíš začať bojovať o svoju spásu. Nie potom, keď príde to osvetlenie svedomia, že až potom sa zmením, až potom sa budem kajať, až potom sa budem odčiňovať za všetky hriechy svojho života. Viete, čo povedala Panna Mária? Zázračné duchovné ohnevé jazyky očistia srdcia a mysle všetkých, ktorí sa uvidia v Božom svetle a budú prebodnutí ostrým mečom jeho božskej pravdy. Druhé turice prídu, aby znova priviedli spohanštené ľudstvo, žijúce pod mocným vplyvom zlého k plnému spoločenstvu života so svojím pánom, ktorý ho stvoril, vykúpil a spasil. To je to varovanie. To je to osvetlenie svedomia. Kedy Boh skrze Ducha Svätého zostupí na toto spohanštené ľudstvo, aby ho tieto ohnivé duchovné jazyky očistili, očistili jeho srdce a jeho mysle, všetkých tých, ktorí sa uvidia v Božom svetle. Ty sa uvidíš v Božom svetle. Viete, každý z nás má takú prirodzenú túžbu, že som vyzeral lepšie, ako som.
aby ten druhý nevidel moje hriechy. Lebo by si sa musel červenať lepšie než tento červený odev. Lebo by si sa píril, aby si klopil zrak. Ale toto osvetlenie, toto varovanie bude to, že ty sa uvidíš tak, ako ťa vidí Boh. A nebudeš sa mu skryť pred nikým. Ani do svojho domu, ani za make-up, ani za žiadnu inú masku. Vtedy padnú všetky masky. Pre každého. I pre teba, i pre tvojho muža, i pre tvoje deti. Zrazu sa uvidíš. Tu nejde, že ťa iní uvidia. Nie, každý bude vidieť svoje vlastné hriechy. Ale ty sa uvidíš tak, ako ťa vidí Boh. Mnohí svätí hovoria, že tú bolesť niektorí ani neprežijú. Keď si uvedomia vážnosť ťarchu toho premarneného života, to, že sú až po nos v nečistote svojho života a možno, že pochopia, že už možno, že ani nie pre nich záchrany. Mnohí zomrú od bolesti, mnohí zomrú od zúfalstva. Budú prebodnutí ostrým mečom jeho božskej pravdy. Budú prebodnutí ostrým mečom jeho božskej pravdy. Poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Ak vtedy budeš mať silu a odvahu, aby si volal Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriešným, budeš zachránený. Ak vystrieš ruku, tak ako Peter, ktorý volal Pane, zachráň ma, budeš zachránený. Keď budeš volať ako ten malomocný, čo chceš, aby som ti urobil Pane, aby som bol čistý, budeš zachránený. Keď budeš volať ako slepý Bartimej, Ježišu, Synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou, budeš vidieť, budeš zachránený. Ak budeš mať pokoru, ak budeš poznať slova Ježiša, ktorý povedal cez svetú sestru Faustinu, že aj keby tvoje hriechy boli ako rozkladajúca sa mŕtvola, aj tak môžeš získať toto Božie milosrdenstvo. Lebo Boh neprišiel, aby svet potrestal, aby svet spásal, aby ho zachránil. Ale ak ani potom nebudeš schopný konať pokánie, modliť sa, odprosovať, ak ani potom neuveríš Božej láske, tak potom tvoje dni sú spočítané. Vy viete, že to tretie fatimské posolstvo bolo také, že cirkev ho vždy chránila, stále ho strážila, bolo okolo toho veľa šumu a nikdy to nechceli povedať a tak ďalej a tu nejaký útržok, tam nejaký útržok, aby sa ľudia nepohoršili, aby sa ľudia nebáli, aby... A možno ani sme nečítali, ne? Ani nevieme, že aké tretie fatimské posolstvo a čo všetko jeho obsahom. A Fatima je schválená. Tak to povie, no, tam tí kňazi hovoria tu na nejaké súkromné zjavenia, nie sme povinni veriť. Áno, nie si povinni veriť dneska, nikomu a ničomu nie si povinni veriť. Veď my ani ničomu neveríme. Veríme vakcínám. Vakcína je sloboda, vakcína je nádej, vakcína je spása, vakcína je najradosnejšia zväz, ako ľudstvo počulo. Naozaj tomu veríme? Nemusíte hovoriť na. A nech sa každý zamýšľa. Nech sa každý zamýšľa, že kto to financuje, kto to propaguje, kto to dáva. Ja neviem, či je Bill Gates ten najmudrejší lekár tohoto sveta, ktorý chce zachrániť ľudstvo, keď toľko hovorí o tom, že treba znižiť populáciu ľudstva. A že keď urobíme dobrú prácu s vakcínami, tak môžeme znižiť aj o 10% populácie tohoto sveta, lebo sme preľudnení, nie? A spotrebujeme všetko na tomto svete a nebude dosť pre ostatných. My vieme, že on zrobil nejaké očkovacie kampanie v Indii a v Afrike. V Afrike biskupi mali odvahu podať súdnu žalobu na Billa Gatesa za vakcíny, ktoré spôsobili genocídu národa v Kenii a ďalších dvoch republikách afrického národa, keď očkovali ženy proti tetanu. Od nejakých 12 rokov až po 50-55, kedy sú ženy v plodnosti. Výsledkom tejto očkovacej kampane bolo, že ženy nemohli počať dieťa, vynosiť dieťatko a tie, ktoré už boli tehotné, tak potratili toto bábetko.
Ale to sa nestalo jednému človekovi. To bol celý národ očkovaný. To je genocida jedného národa. A po tou súdnou žalobou sú podpísaní kardináli, arcibiskupy, metropoliti. A to je už zaničo stará, aspoň 10 či 15 rokov. A ešte doteraz nebol odsúdený, lebo je najbohatším mužom sveta. A to isté urobil v Indii, kedy so súhlasom vlády Indie očkoval deti v Indii. A výsledkom bolo 500 tisíc ochrnutých detí. 500 tisíc ochrnutých detí. 500 tisíc. Zrušili s ním túto očkovacú kampaň a takisto sa súdia doteraz. A mnoho iných žalob bolo podaných na Billa Gatesa. A nie o ňom chcem hovoriť. Len hovorím, že ten, ktorý to financuje a ten, ktorý to sa tvári ako spasiteľ sveta, on už ukázal, čo vie, a jak hovorí Ježiš, podľa ovoce ich poznáte. Niekedy som si myslel, že keď som čítal Apokalypsu, je tam napísané, že anjel zatrúbil a jedna tretina ľudstva zahynula. Jedna tretina ľudstva zahynula. A ľudia nekonali pokánie. Zatrúbil anjel druhýkrát a druhá tretina ľudstva zahynula. To sú slova Apokalypsy, zjavenia svätého Jana. Vždy som rozmýšľal, že čo môže spôsobiť takúto katastrofu, akože že by tretina ľudstva, alebo dve tretiny ľudstva zahynuli. Čo to môže byť? Rozmýšľal som, nejaká obrovská tsunami, ale to by vnútrozemské štáty potom mohli prežiť, nie? A to týka sa aj vnútrozemských, aj iných štátov. Že by nejaká obrovská sopka, ale tak sopky tiež nie sú po celom povrchu. Že by to boli jadrové zbrane, ktoré sme vyrobili toľko, že by sme celú zem mohli zniesť z povrchu zema aj 30 krát, mohli by to byť aj jadrové zbrane. Lebo aj Božie slovo hovorí, že bude padať oheň z neba. Že bude padať oheň z neba. Ale vidíme, že dneska máme aj iné prostriedky, ako znižiť populáciu sveta. Keď už tak veľa ľudí je zaočkovaných. Neviem. Nositeľ Nobelovej ceny vo Francúzsku žiadal zastaviť okamžité očkovanie, lebo ľudia budú umierať v miliónoch. Ale my máme iných odborníkov. Ja len hovorím, že treba sa zamýšľať. Treba čítať, treba konfrontovať. Lebo je veľa rozporov a osobne si myslím, že to, o čom hovorila Ivetka, že príde také klamstvo, ktorému veria mnohí, že či to možno nie je práve tento čas. Lebo z jednej strany máme kardinálov, arcibiskupov, nunciov, ktorí sa podpísali pod výzvu cirkvi, ktorí hovoria, aby sme zastavili to klamstvo s tým covidom. Niektorí ich nazývajú, že to sú konšpirační kardináli. Lebo dokázali možno, že povedať pravdu. Alebo oni si myslia, že to je pravda. Nie ich málo. Po to výzlo boli tam kardináli z Hongkongu, či z New Yorku, či z Mexika, či veľmi známy arcibiskup, ktorý bol nunciom v Spojených štátoch amerických, arcibiskup Vigano, alebo kardinál Burke, alebo mnohí iní, ktorí sa nebali možno, že povedať, že není to všetko s kostolným poriadkom, že je to čosi zlé, že by sme sa nad tým možno, že zamýšľali alebo sa konfrontovali. Niektorí hovoria, že to sú konšpirační kardináli. V každom prípade ich cirkev nesuspendovala, neodvolala, oficiálne ich nejak takto neunalepkovala. Sme to my, ktorí sme im dali takéto nálepky a tvaríme sa, že ich slova nemajú žiadnu moc, žiadnu hodnotu. Pritom kardináli sú tí, ktorí sú kniežatá svätej cirkvi, sú tí, ktorí sú, z ktorých budú vyvolení ďalší pápeži. Nazvať kardinála konšpirátorom je trošku silná káva. Na Slovensku v súčasnosti nemáme žiadneho slovenského kardinála. Jediný je emeritný kardinál Jozef Tomko v Ríme, ktorý je na dôchodku vo vysokom veku. Ale týchto najvyššie postavených mužov cirkvi, hierarchie, mnohí spochybňujú, že nie.
Prečítajme si tretie Fatimské posolstvo. Panna Mária povedala Lucii svätými hneď, ako sa skončil ten úžasný tanec slnka, ten slnečný zázrak, ktorý videli všetci, 100 tisíc ľudí, ktorí tam boli, veriaci, neveriaci, všetci tí ho videli. Panna Mária potom Lucii povedala, práve si pred malou chvíľkou videla zázrak, veľký zázrak slnka. A teraz ohlasujú mojo mene. Trest stihne celé ľudské pokolenie. Nepríde dnes ani zajtra, ale v druhej polovici 20. storočia. To, čo som odhalila v Lasalete prostredníctvom detí Melanie a Maximina, dnes pred vami opakujem. Ľudské pokolenie zhrešilo a pošliapalo dar, ktorý dostalo. Nikde nevládne poriadok. Satan sa dostal na najvyššie miesta a rozhoduje o priebehu udalostí. Podarí sa mu uviesť sa a dostať na najvyššie miesta v cirkvi. Podarí sa mu zviesť v mysle veľkých vedcov, ktorí budú vymýšľať zbranie, pomocou ktorých bude možné zničiť polovicu ľudstva v priebehu niekoľkých minút. Bude mať vo svojej ríši mocné národy a bude ich viesť k masovej výrobe týchto zbraní. Ak ľudstvo neurobí kroky, ktoré by zastavili, budem nútená nechať padnúť ruku svojho syna. A potom Boh potresta človeka oveľa prísnejšie, ako keď to urobil prostredníctvom potopy. Veľkí a mocní zahynú rovnako ako slabí a malí. Ale príde čas tvrdých skúšok aj pre cirkev. Kardinál sa postaví proti kardinálovi a biskup proti biskupovi. Z neba potom bude padať oheň a dym a vody oceánov sa vyparia. Para vyskočí na oblohu a všetko, čo stojí, sa potopí. Milióny ľudí každú hodinu zahynú a tí, ktorí zostanú nažive, budú zavedieť tým, ktorí zomreli. Keď pápež Pavol VI, ktorý sám povedal, že pekný dym prenikol do cirkvi, toto tretie Fatimské posolstvo ukázal prezidentovi Kennedymu, Chruščovovi a Mac Milanovi pred moskovskými stretnutiami, tak nakoniec predsa len sa títo traja muži, ktorí rozhodovali o súde tohto sveta, trošku umravnili a výsledkom bolo podpísanie dohody zo 6. augusta 1963 o kontrole atomových testov. Ďalších 90 krajín sa podpísalo pod obsah dohody. Ale to boli 60. roky. Vieme, že odvtedy ľudstvo bolo niekoľkokrát na hrane atomovej vojny. A my sme mohli naozaj túto planetu zničiť veľmi, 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 veľmi veľakrát. Drahí bratia a sestry, Panna Mária pláče. Pláče slzy obyčajné, pláče slzy krvavé. Aj minulý rok na Veľký piatok v Grécku socha ukrižovaného Ježiša, takéto slzy stekali po jeho tele na túto zem. Ľudstvo zažilo to, čo za 2000 rokov nezažilo. Veľká noc Pascha bola bez svätej omše, boli sme pozatváraní a čakali sme, čo bude. A nevieme, čo ešte bude. Viete, čo je zaujímavé, čo sa deje vo svete? V decembri 2018 bol posvetený oltár pre tretí Jeruzalemský chrám. On ešte není postavený, ale robí sa všetko preto, aby sa tretí Jeruzalemský chrám postavil. Ako treba povedať, že Židia majú na to právo, pretože sú jediný národ na celom svete, jediné náboženstvo, ktoré nemá svoj chrám. A vy viete veľmi dobre z Božieho slova, že je tam napísané, že iba Jeruzalem je to miesto, kde sa mi budete kláňať a budete prinášať tieto zápalné obety. A potom ako Rímania v 30. či 40. roku Jeruzalem dobili a zničili, aj keď nechceli tento jeruzalemský chrám zničiť, pretože bol veľmi krásny a bol ozdobený zlatom a mnohými drahými kameňmi, mali úctu k tomuto chrámu, ale v zápale toho boja došlo k tomu, že ten chrám podpálili a bol spustošený. Potom bol aj celý Jeruzalém spustošený, milióny otrokov bolo odvedených do otroctva, ceny otrokov klesli tak, že tých otrokov dávali ako potravu pre psy, pre levo, pre divé zvery.
Ten otrok nemal žiadnu cenu. Pádol trh s otrokmi. Lebo tak veľa ich naraz vstúpilo a nikto už ich nechcel kupovať. To boli milióny otrokov, lebo Židia tam boli zhromažení na pasku v tom meste, ktorí nemohli dobiť, ho obliehali a neboli by ho dobili, keby nejaký zradca neotvoril brany, pretože nemohol vydržať ten hlad, ktorý bol v tom meste. A tak Rímania potom dobili a Jeruzalém celý zničili. Do dnešného dňa Židia nemajú svoj chrám. My vieme, že dvakrát bol postavený jeruzalemský chrám. A vieme aj to, že v Apokalypse je napísané, že keď bude postavený tretí chrám, tak v ňom zasadne Antikrist. A my vieme, že všetko sa robí preto, aby tento tretí chrám bol postavený. A ako hovorím, v decembri roku 2018 bol teda posvetený oltár pre tento nový jeruzalemský chrám. Boli dokonca tlačené mince, kde z jednej strany už stojí tento chrám a na ďalšom mieste je zobrazený prezident Trump s kráľom Kýrosom, či s tým, ktorý dal postaviť ten druhý jeruzalemský chrám. Veci sa hýbu veľmi rýchlo. V marci tohto roku si Židia vyvolili Mesiáša. Zachytili ste takúto správu? V marci tohto roku, po viac ako dvoch či troch rokoch intenzívnej štátnej kampane, kde sa všetci do toho zapojili, premiéri, poslanci, herci, všetci významné osobnosti, všetci hovorili rádia a televízie, Mesiáš už je tu. Už je tu v Jeruzaleme. Ešte vám nepovieme, kto to je, ale už je tu, Mesiáš už prišiel. Ale modlíme sa, aby sme boli schopní privítať Mesiáša. A v marci tohoto roku, kedy celý svet bol zamknutý počas tých lockdownov, v Izraeli prebehla taká, nazvime to, náboženská revolúcia, lebo zrazu sa objavil Mesiáš pre židovský národ a jedného z tých rabinov. Oni teda pomazali alebo uviedli za svojho Mesiáša. V tom židovskom ponímaní. Nie v tom nášom, lebo my čakáme, že sa Mesiáš zjaví na oblohe a bude to druhý a slávny príchod Ježíša Krista. Ale oni si svojho Mesiáša už vyvolili. Keď pred niekoľkými rokmi jeden židovský rabín z tých takých najslavnejších, Itzhak Katuri, pred svojou smrťou povedal, že viem, kto je Mesiáš, ale by ste to nepochopili, neprijali, tak zanechal testament. Po smrti, keď otvorili, tak bolo tam napísané Ješua je Mesiáš, Ježiš je Mesiáš, ale neuverili. A keď im to povedal ich obľúbený rabín, najvyšší, pre nich pápež, neuverili mu. Povedali, pomiatol sa na svoju starobu. To nemôže byť predsa pravda, že by bol Ježiš našim Mesiášom. Zavrli ho aj tentokrát. A tak si teraz, v marci tohoto roku, začiatkom tohto roku, vyvolili svojho vlastného Mesiáša. Drahí bratia a sestry, hovorím to len preto, že aby sme si uvedomili, že ten čas je naozaj vážny, že je to zlomový čas, že čas, v ktorom žijeme, je veľmi silný a je na nás, že ako sa v týchto duchovných bojoch rozhodneme. Ako budeme reagovať, ako sa pripravíme na tento čas. Pretože to je čas, kedy Boh od teba požaduje jasné rozhodnutie. Ako povedala Ivetka, nebude vlážny, nebude alebo si za Boha, alebo si proti Bohu. Buď alebo, nemôžeš lavírovať, nemôžeš stále, ešte nie, ešte zajtra, ešte Pane mi daj času, lebo ešte chcem hrešiť. Áno, je to v našej ľudskej prirodzenosti. Ale proste už nie časom. Už nie časom. Pána Maria od 90. rokov hovorí, že my sme už v dobe apokalypsy. Už sme v dobe apokalypsy. Netreba čakať inú dobu, lebo my už sme v dobe apokalypsy. A keď to nevidíme, tak je čas, kedy sa treba zasvetiť Pane Márii. Čo najlepšie? Možno, že úplne ideálne urobiť zasvetenie sa podľa Ľudovita Grignona. 30 dní, 33 dní za radom sa zasvetcovať, zasvetiť svoje telo, dušu, mysel, emócie, svoj život v minulosti, prítomnosti, budúcnosti, stať sa doslova otrokom Pane Márie. Je čas, aby si v svojom živote vykonal celoživotnú spoveď, generálnu svetú spoveď. Ako také rozhodnutie, že chcem byť s Bohom, chcem sa očistiť. Nechcem čakať až na to varovanie, až na to osvetlenie svedomia. Viete si potom predstaviť tie dlhé rady ku kňazom? Neviem, či sa všetci dostanú ku kňazom. Neviem, či všetci potom budú mať čas sa pripraviť na spoveď.
Vedeli ste si pred rokom predstaviť, že budete sa musieť možno, že v tajnosti schádzať na sväté omše a budete sa musieť potajomky skrývať, aby ste išli na sväté príjmanie? Vedeli ste si predstaviť čas, že nebudete mať v kostoloch svetenú vodu? Vedeli ste si predstaviť čas, že vám povedia, že nezaočkovaní nemôžu prísť do Božieho chrámu? Vedeli ste si toto všetko predstaviť? A my nevieme, čo všetko nás ešte čaká, pretože mocní tohoto sveta, oni majú veľké vízie. Elon Musk, veľký vizionár, mystik, ako ho nazývajú mass media, hovorí, že my už teraz môžeme dávať neuročipy do mozgu. A ty môžeš počúvať hudbu, akú chceš. Môžeš mať hi-fi, video v svojej hlave. Lebo ti namontujeme taký neuročip, neurolink a budeš technologicky nejaký kýborg. Vylepšíme ti tvoje vlastnosti, tvoju pamäť, tvoj rozum, tvoju inteligenciu. Klaus Schwab, hlavný predstaviteľ ekonomickej reformy, ktorý vlastne iniciátorom tohto veľkého resetu, ktorý sa momentálne deje, ekonomický reset, duchovný reset, sociálny reset. On hovorí a verejne hovorí o tom, že do roku 2025, že budeme všetci očipovaní. Do roku 2025. Nepovedal som to ja. Je to on, Klaus Schwab, ten, ktorý je jeden z hlavných ekonomov tohoto sveta, ktorému sa kláňajú Merkelova, Macron a mocní tohoto sveta. On to povedal, nie ja. V Izraeli premiér pred niekoľkými týždňami vyzval svojich inžinierov, technológov, aby deťom implantovali čipy, lebo viete, deti sú neposlušné, aj keď sú zaočkované, ale nedodržiavajú dvojmetrové sociálne rozostupy. A my predsa máme technológie na to, aby sme toto mohli urobiť. Tak vyzval, že už je čas v Izraeli, kde je väčšina populácie zaočkovaná. To nie sú konšpirácie, to sú normálne veci, ktoré sa dejú vo svete, ktoré sa dajú veľmi ľahko overiť. A mnoho iných vecí sa deje. Proste je tu ten čas. Čas, na ktorý sme tak možno, že dlho čakali a zrazu je tu na a nám sa netreba báť, jak povedala Ivetka. Nehovorí nám to preto, aby nás vystrašili, ale preto, aby sme sa pripravili. Preto, aby sme sa rozhodli. Preto, aby sme urobili akési konkrétne kroky v svojom živote. Lebo už je tu ten čas. Znova príde tretia či štvrtá vlna a zase budeme zatvorení doma. A nikto z vás nepríde na takúto omšu ku cti Ducha Svätého. Bude sa doma sám modliť litánie a spomínať na čas, kedy si mohol kľačať a prosiť a vzývať Božieho Svätého Ducha, aby očistil tvoje srdce, aby ho premenil, aby ho uzdravil, aby ho oslobodil. A nebudeš môcť prísť ku Eucharistii, lebo už aj niektorí povedali, že je to vlastne veľký problém, lebo sú kňazi, ktorí sa nechcú dať zaočkovať a teda vlastne ani potom, ako môžu slúžiť svetom, však keď sa nedajú zaočkovať. Príde taký čas, kedy vám zoberú kňazov, lebo budú nezaočkovaní, lebo budú neposlušní, lebo budú nezodpovední, lebo jednoducho sa nebudú chcieť podrobiť nejakému diktátu tohoto sveta. Tak ako sa vyhrážal dneska ráno primátor Bratislavy Valo, ktorý povedal, že nepustíme deti, ktoré nebudú zaočkované. Nehovorím nič nové, to máte v novinách, máte to na internete, máte to v televízii. Ja vám to len opakujem a dávam vám to dokopy, aby ste vy sami pochopili, aby ste si vytvorili sami názor. Lebo informácie máme možno, že príliš veľa a nevieme si, ako keby ich dať dokopy. Veľmi tlačia. A Boh len pozýva. Pokánie, pokánie, pokánie. Modlite sa, drahé deti, modlite sa, modlite sa. Takto nás pozýva Panna Mária Medžugorje. Prešlo tak veľa času a vidíme, že ľudstvo sa len veľmi, veľmi pomaličky mení. Ja vás chcem pozvať, aby ste sa aj vymenili. Aby ste ten čas, ktorý máme, aby sme ho využili. Aby sme ho využili na to, k čomu nás volá naša nebeská matka, pretože ona, ako hovorí, prišla, aby tieto naše slzy, tieto naše bolesti, aby ich pozbierala do kalicha tohto Božieho utrpenia. Hovorí Panna Mária, blíži sa hodina, keď sa spravodlivo zasnúbi s Božím milosrdenstvom na očistenie zeme. Pripravujte sa všetci vydržať bolesť veľkej očistnej skúšky. Vy ste ľuďmi lásky,
ktoré vychádzajú z môjho nepoškvrneného srdca, aby osvetcovali bolestné hodiny milosrdného trestu. Ten trest bude milosrdenstvo. Možno to ešte nechápeme, lebo viete, keď dáte dieťaťu na zadok, tak to trošku bolí. Ale dáte mu preto, že ho máte radi. Aby neurobil ešte čosi horšie. Osvecujte mojim materským a milosrdným svetlom hodiny temnoty a veľkej tmy, ktorá zostúpila na tento svet. Som pri Ježišovi, aby som predkladala najsvätejšej Božej Trojici svoje materské dielo za dozučinenia. Preto zbieram do kalícha svojho nepoškvrneného srdca všetko vaše utrpenie, vaše bolesti celého ľudstva v čase jeho veľkého súženia a predkladám ich Ježišovi na znak za dozučinenia za všetky hriechy, ktoré sa každý deň páchajú vo svete. Týmto sa mi podarilo ešte istý čas oddialiť trest určený Božou spravodlivosťou ľudstvu, ktoré je ešte horšie, ako bolo v čase potopy. My sa ani tak, ani by sa tak nebavíme o tom, či trest bude, alebo nebude, ale kedy bude? A aký vlastne ten trest bude? Vo Fatime, vieme, čo bolo v Fatime, kedy Panna Mária hovorí, že už nevládzem držať trestajúcu ruku Božiu. A vyzval ľudí na pokánie. Ale nie všetci ho počúvali. Nie všetci ho počúvali. Tí, ktorí ho počúvali, boli zachránení. Napríklad portugalskí biskupy, ktorí veľmi dobre vedeli o fatimských zjaveniach, lebo boli na mieste a jednoducho mali možnosť sa viac s tým zoznámiť, s Fatimou a so všetkými udalosťami a mohli osobne počúvať svedectva ľudí, ktorí tam boli, ktorí zažili slnečný zázrak. Svedectva ľudí, ktorí sa uzdravili, keď vlastne pili z tohto prámenia, ktorý tam Panna Mária zanechala. Tak jednoducho oni posluchli výzvu a zasvetili Portugalsko Panne Márii. A druhá svetová vojna, ktorá sa rozšírila ako mor po celom svete, bojovalo sa v Španielsku i v okolitých krajinách a jedine Portugalsko sa, jeho sa vojna nedotkla. Boli úplne zasvetení Panne Márii. To je to, k čomu nás Panna Mária pozýva. Pamätáte si ten príklad, skutočný príbeh, ktorý sa udial v Hirošime či v Nagasaki, jednom z tých miest, kde vybuchla atomová bomba. Určite ste videli obrázky, určite si viete predstaviť, ako to tam bolo, keď vybuchla atomová bomba. Všetko bolo zničené, všetko ľahlo popolom do vzdialenosti 10 kilometrov a predsa ostal jeden dom, predsa tam ostali ľudia, ktorí prežili. Myslím, že to boli jezuiti v jednom dome v kláštore, kde sa modlili často svätý ruženec. Chápete? Keď Panna Mária povedala, že ruženec je mocnejší ako atomová bomba, ako atomová zbraň. My si to nevieme ľudskými možnosťami predstaviť, ale pre Boha nič nie je možné. Predstavte si húsenicu, škaredú hnusnú húsenicu a Boh z nej urobí nádherného motýľa. Predstavte si zrnko piesku a Boh z neho urobí nádhernú perlu v tej škebli. Toto vlastne Boh môže urobiť s každým jedným z nás. Úplne ťa premeniť. On má na to svoj vlastný spôsob. Aj z toho najväčšieho hriešníka môže urobiť svätého človeka, ako to urobil a potvrdil miliónkrát. A keď sa modlíš ruženec, tak potom budeš zachránim, tak ako títo jezuiti. Pamätáte si, keď to bola Mirna, ešte keď sa dalo, aby prišla, čo nám hovorila? Čo sa nám stalo, keď sa modlili ruženec dole v kaponke? Keď už Isis bol 15 kilometrov pred Damaskom, keď sa zdalo, že tá vojna vlastne už vlastne celá Syria padne do rúk islamistov, islamskému štátu. Armáda bola zrútená, rakety už teda lietali nad Damaskom a jedna z tých raket pristala v dome pani Mirny. Oni sa modlili v tej kaponke, ustrašený ten rúženec, keď tu zrazu obrovský rachot buchol, obrovská tma, lebo keď tá raketa dopadla, tak to všetko jasné, že múr tam nejaký padol, tá omietka, to všetko, hej, proste dym. Niektorí hneď zutekali, hneď odišli preč. Boli takí, ktorí ostali. Ale vystrašili sa o to viac, keď videli, že jak ten prach upadol, že tam hore čosi blíka, taká červená kontrolka, že tam čosi blíka, už teraz to vybuchne, zase utekli ďalší preč. Ale nič nevybuchlo. Tak išli hore a zistili, že to rúženec, ktorý bol na stene,
tak to zrnko toho ruženca, ktoré bolo červené, keď na to slnko zasvietilo, tak ono tak blíkalo, ako keby nejaká taká kontrolka. Raketa, ktorá dopadla na tento dom, na tej stene bol veľký rúženec. A tie krídla tej rakety, keď preleteli, tak vleteli ako keby do toho rúženca. Rúženec sa zachytil na tej rakete. Keď prišiel o niekoľko hodín pyrotechnik sýrskej armády Moslim, raketa bola taká horúca pred explóziou. Bola taká horúca, že musel pracovať v rukavicách, aby sa jej dotkol. Ale rúženec, ktorý bol obyčajný plastový, jednoduchý rúženec plastový, ten sa neroztopil. Sedem bolestný rúženec. K matke sedem bolestnej. Ten sa nevie, že neroztopil. Ani sa neroztrhol. Ani táto raketa ho nedokázala roztrhnúť. Je to náhoda? Keby sme len poznali, koľko taký náhod je v dome. Blahej pamäti biskup Hirka, keď sme boli ešte bohoslovci v Prešove, tak rád spomínal, že keď bolo bombardovanie Prešova počas druhej svetovej vojny, tak všetky tie domy, v ktorých mali ľudia obraz alebo sošku Panny Márie, tak tie domy boli zachránené. Neboli zbombardované. Taká náhoda. Ako keby Nemci vedeli, že kde bomba má spadnúť, kde nemá spadnúť. Dokonca bomba spadla aj na sirotinec, ktorý dal blahej pamäti blažený mučeník Peter Pavel Godič Prešové postaviť pre siroty, tie vojnové siroty. Ale nevybuchla. Obrovská letecká bomba. Keby tá vybuchla, tak je celý sirotinec so všetkými tými deťmi zrovnaný zo zemou. Nie, neudialo sa nič. Boli tam sestričky, ktoré sa modlili a prosili pomoc pánu Máriu. Panna Mária im pomohla. Dneska tam stojí grécko-katolický kňazský seminár na tomto mieste. Stojí, pretože tá bomba nevybuchla. Pretože tí, ktorí vzývali Božie meno, ktorí vzývajú Božie meno, tí budú spasení. Toto je sila ruženca, toto je to, k čomu nás Panna Mária pozýva, keď nám hovorí, že v tejto dnešnej dobe je nutné, aby sme sa zasvetili. Je nutné, aby sme sa začali modliť rúženec, ktorý je silnejší ako atomová bomba. Je to rúženec, ktorou ona spúta vládu satana, lebo to je tá reťaz, o ktorej sa píše v tej apokalypse. Ona, Panna Mária, to tu nás stále hovorí. Je to rúženec, ktorým bude spútaný satan. Koľko rúžencov sa modlíme? A treba sa modliť veľa rúžencov? Keď sa ho pýtali na to Patra Pia, ktorý sa modlil denne 50, 60 rúžencov, neviem. Sa Pater Pio tak začal na neho pýtal, že treba na to nejaký zvláštny dôvod, keď si to Panna Mária žiada, aby sme sa modlili ten rúženec. A my niekedy máme problém desiatok sa pomodliť. Joj, to ešte v takom, ešte ten desiatok mi ešte nepomodlila. Hej. A keď sa skončí na farnosti, hej, v tej rúže, taká staršia babka zomre a nemá sa kto pomodliť desiatok rúženca. 10 zdravásov sa nemá kto pomodliť. Lebo babka zomrela a mladí nechcú znať si, jak to uče. To dneška nič keď ište pomodliť desiatok rúženca. Práve cez ten rúženec, to je tam zbraň, ktorou bude porazený aj ten praktický ateizmus i slobodomorárstvo, diabolský štít. Toto víťazstvo, hovorí Panna Mária, nastane spádom praktického ateizmu na celom svete, porážkou slobodomorárskych a diabolských síl, rozbitím veľkej moci zla a úplným víťazstvom Boha vo svete, ktorý bude dokonale očistený veľkým milosrdným trestom. Ale my sa trestu bať nemusíme, pretože Panna Mária neprišla nás trestať, ona prišla, aby nás pozvala. Pozvala nás. So zaľúbením sa nad vami sklonila Najsvätejšia Trojica a Boh vám daroval premenu srdca. Namiesto vašich malých srdc, naplnených hriechom, som vám vložila moje nepoškvrnené srdce. Buďte teraz novým srdcom novej cirkvi, ktorú si Ježiš formuje každý deň v záhrade svojej božskej a milosrdnej lásky. Zostúpte z tohto vrchu pokoja, staňte sa nástrojmi môjho pokoja vo všetkých častiach sveta. Zosielam zo svojho nepoškvrneného srdca milosti, ktoré potrebujete, aby ste mohli so mnou kráčať. Takto i vy môžete prísť sem hore do neba, kde vás Ježišom očakáva vaša nebeská matka. Môj materský plán je priviesť vás na cestu svetosti a obety.
Preto vám pomáham oslobodiť sa od hriechu a zla, ktoré sú vo vás. Preto vás vediem po ceste čistoty, lásky a svetosti. Mojou úlohou je odhaľovať vám podlé úklady môjho a vášho protivníka, ktorý vás zvádza na cestu zla a hriechu, nečistoty a neverí. Preto, drahí bratia a sestry, aj keď som tak možno, že trošku povedal veľa takých informácií, ktoré vás môžu v istom zmysle vystrašiť, môžu spôsobiť, že budeme možno, že smutní. Ale není toto cieľom tohto môjho príhovoru, tejto kázne. Ale tak, ako hovorí Panna Mária, cieľom je, aby sme odhaľovali podle úklady vášho i môjho protivníka, ktorý vás vádza na cestu toho zla. Panna Mária hovorí o varovaní, Panna Mária hovorí o osvetlení svedomia, o premene srdc, Panna Mária hovorí o tom, že nás pozýva po ceste svetosti a dokonalosti. Vy buďte v cirkvi mojou materskou a milosrdnou prítomnosťou. Zaceľujte všetky rány, zmierňujte každú bolesť, zbierajte kvapky jej drahocenej krvi, zatvárajte svojim kňazským boskom každú otvornú ránu a krvácajúcu ránu. A táto výzva nie je len pre kňazov, ona je pre vás. Pretože, drahí muži, manželia, otcovia, vy ste kňazmi vo vašich rodinách. A preto vy musíte vašim boskom zaceliť rany vašich dcer, vašich synov. Drahé mami, drahé manželky, drahé matky, vy ste v vašich rodinách doslova, že Pannou Máriou, ktorá musí utešovať, ktorá musí privádzať k modlitbe, ktorá musí privádzať k Ježišovi, ktorá musí možno, že tíšiť tie bolesti, tie rány, ktoré nám tento svet spôsobil na duši, na duchu i na tele. Drahé Bože, deti, všetci sme pozvaní k premene našich srdc. A preto, aj keď je doba vážna, aj keď je mimoriadna, pamätáte, čo povedala Ivetka na záver? Je to doba, ktorá bude mať veľký svet, aké ešte nikdy neboli. Nebude to ľahké, ale každý, kto sa bude modliť, kto začne teraz, kto sa ako dieťa ukrie u Márie, ten prežije. Tí, ktorí budú veľmi blízko Márie, to len znova očistí. Viac a viac. Preto táto doba bude mať svätých, aký ešte nikdy neboli. Ja verím, dúfam, mám takú nádej, že každý jeden z nás sa môže stať svätým, pretože Boh nás volá ku svätosti. Buďte svätí, lebo ja, váš Boh, som svätý. Buďte dokonalí ako náš nebeský Otec. Nebolo takej doby, aby neboli svätí. Aj počas Marka Aurelia boli veľkí svätí, aj divotvorcovia, aj mučeníci, aj vyznavači, aj veľkí teológovia, aj veľkí pápeži, aj veľkí biskupy. Aj v časoch stredoveku, aj v časoch komunizmu. Boli to rôzne kardináli, biskupy, ktorí trpeli vo väzeniach, väzniciach, ktorí boli mučení, vypočúvaní. Aj na Slovensku to tak bolo. A bude to aj teraz. Každá doba má to svoje. Aj táto doba bude mať svojich mučeníkov, bude mať svojich vyznavačov, bude mať svojich svetcov. Máte šťastie, že my máme šťastie, že v tomto duchovnom boji nie sme sami. Nie sme sami, lebo svätí sú naši priatelia u Boha, ktorí nám pomáhajú. Koľko máš priateľov? Ktorých svätých poznáš? Ktorých si uctievaš? S ktorými sa doma rozprávaš? Ktorých prosíš o pomoc? To nielen šarbela, že by ťa uzdravil a dosť. Ale čím viacej priateľov máte, tým bude váš život lepší a krajší, bohatší a plnší. Preto prosme týchto svätých, našich priateľov, ktorí máme u Pána, aby nám pomáhali. Prosme ctihodného Juraja Vrtíka, ktorý je nie tak ďaleko od vás, ktorého telo sa nerozkladá. Keď som tam sa modlil nad jednou služovanou, tak tá sa len dotkla tej druhy a hneď padla na zem. Ale potom v tom vnútornom videní videl, ako ku nej prichádza tento ctihodný otec Juraj Vrtík, ktorý ju dvíha a ktorý hovorí, neboj sa, pomôžem ti v tomto duchovnom boji. Bol tam so mnou riaditeľ
papežský misijný diel Košické arcidiecezy Štefán Kondis. A on mal taký exem na ruke. Ruka bola úplne taká zvráskavená, taká úplne, no viete, keď máte exem, hej, až také hlboké rany, až do mesa. A keď sme tam stali v tej krypte, tak tam bolo trošku malo miesta, tak časť ľudí bola z jednej strany, časť z druhej strany. A on keď tam bol, tak sa tak prirodzene opieral tou svojou boľavou rukou o veko tej truhly. A pokým sa skončili modlitby, tak si všimol, že ruka je čistá. Exem zmizol. Koža sa vyrovnala. Všetka tá koža, čo bola taká zošuverená, taká zvráskavená, tie jazvy, ktoré boli na ruke, všetko to prešlo. Čudoval sa a potom mi poslal fotku, že pozri sa, ako moja ruka vyzerala predtým a ako vyzerala potom, keď sme boli tam, keď som sa len držal veka tej truhly a jednoducho prišlo takéto uzdravenie. Pochodili sme po svete a videli sme mnoho svätých, ktorí sa nerozkladajú alebo sú v rôznom stupni svetosti a ja myslím, že príde doba, kedy aj otec Juraj Vrtík bude veľmi oslavený. Jeho telo sa nerozkladá, démoni sa ho strašne boja, pretože v svojom čase vydal svedectvo pravdy evaníliu. Keď som v Bratislave vykonal exorcizmu, zapýtal som sa démona, prečo sa ho tak bojíš, prečo ho tak nenávidíš? Démon odpovedal, pretože bol verný evaníliu, pretože vydal svedectvo pravdy, pretože keď ho tí zbojníci zabili, postrelili ho, on im odpustil a modlil sa za nich. On nezomrel hneď, bol postrelený, vykrvác, teda veľa krvi stratil a po niekoľkých dňoch týchto bolestí, tohto utrpenia, až potom zomrel. Ale celý ten čas sa modlil, celý ten čas odpúšťal, celý ten čas sa modlil za svojich nepriateľov a tým vydal svedectvo pravdy. Ale to mohol robiť len preto, že aj predtým sa modlil, ako kňaz bol horlivý. Ako kňaz bol ten, ktorý v farnosti dal vystaviť oltár na čest pani Márie Karmelskej, a šíril úctu ku nej. Ako kňaz sa práve vrácal z Rajeckej lesne, kde bol na odpuste, kde kázal, kde spovedal, kde ľuďom prinášal živého Krista a tam ho zastihla potom v lese, keď sa vrácal do svojej rodnej farnosti, tam ho zastihla táto skúška aj s týmito zbojníkmi, ktorí ho takto postrelili. A on v nej obstal. Obstal, pretože sa modlil, pretože bol zasvetený Pane Márii. Preto mohol byť verný, preto mohol aj v bolesti, v utrpení, aj kedy strácal ten pozemský život, zároveň získaval ten život nebeský. Preto sa ho démoni tak boja, preto sa ľudia aj uzdravujú pri dotyku už len samotnej truhly. Snažme sa teda aj my dneska na tejto svätej omši dotknúť sa živého Krista, ktorý ku nám prichádza v najsvätejšej Eucharistii. Snažme sa úprimne z toho srdca prosiť Božieho Svätého Ducha, aby On premenil naše srdcia, aby ho čistil, aby ho oslobodil, aby sa svojou milosťou dotkol tých miest, ktoré potrebujú byť očistené a oslobodené. A môžeš to povedať Bohu v úprimnosti a v pravde. Nečakaj na veľké osvetlenie, na veľké varovanie, ale v pokore svojho srdca povedz Bohu, Pane, Ty ma poznáš a Ty ma vidíš takého, aký som, hriešného a slabého. V tom a v tom som slabý. A chcem Ti, Pani, odozdať túto svoju slabosť. Povedz mu to počas premenenia Ježišovi. Ježišu, skrze Ducha Svätého premeň moje srdce. Očisti ma od tohto hriechu, očisti ma od tejto slabosti. Očisti toho, koho mám rád a vlož do svojho srdca. Pamätám si, keď som bol v Lhovci a kedy sme mali omšu ku svätému Šarbelovi a tiež som to takto ľuďom povedal. Na druhý deň prišla aj na pani a priniesla v obálke taký list, také svedectvo a hovorí, v ňom teda bolo napísané, že tak urobila počas omše. Nepovedala, že akú mala slabosť, len proste bola na čom si závislá, mala nejaký svoj vlastný hriech, niečo, čo ju veľmi trápilo a čoho sa nemohla zbaviť mnoho a mnoho rokov, aj keď sa z toho spovedala, ale vtedy to takto urobila. Povedala to Ježišovi počas premenenia, aj potom, keď prijímala Eucharistiu počas svätého prijímania. A vtedy raz aj navždy toto všetko, táto bolesť, toto všetko z nej odišlo preč, bola hneď uzdravená. Pamätám si svedectvo kňaza, ktorý od malička mal takého otca, ktorý bol tyrán, ktorý ho trápil, bil. A on z tej nervozity si stále obrízal nechty a mal ich úplne okúsené až do krvi. A kvôli tomu veľa trpel, a ešte k tomu sa mu aj vysmievali, ho ponižovali, šikanovali ho a aj v seminári, aj na vojne, aj kdekoľvek proste, hej, dospelý muža,
a si stále okusiete tie nechty a tak ďalej. A tak vlastne ho to veľmi trápilo. A raz počas spovede, keď sa spovedal, počul taký vnútorný hlas, povedz to kňazovi. A on tak stále sa hanbil a povedal by hocičo, ale nie toto, lebo sa toho hanbil. A tak vlastne sa tak zase teda ešte hovoríte ostatné hriechy a znova počul hlas, povedz to kňazovi. Ale on to tak prehlušuje, nevšíma si tento hlas. V spovede už prakticky na konci povedal, svoje hriechy povedal, môj kňaz, poučenia a tak ďalej. A znova počuje v sebe taký intenzívny hlas, povedz to, lebo to budeš ľutovať do konca života. A tak sa vlastne osmeli a skrušeným a pokorným srdcom vyzna túto slabosť sviatosti zmerenia, že má taký problém, že si okusuje nechty. Čo už mu povedal ten kňaz, to neviem, ale výsledkom toho všetko bolo, že o tejto spovede tento zlozvyk, s ktorým bojoval od svojho detstva, sa raz a navždy stratil a tie nechty si prestal okusovať. Možno taká blbosť, taká jednoduchá vec. Ale koľko takých blbostí v našom živote sme narobili, ktoré nás spútavajú, zväzujú a nedajú nám slobodne žiť. Odozdajme tieto naše ľudské slabosti do srdca našej nebeskej mami. Nech ona krvou jeho syna Ježiša Krista nás všetkých očistí, oslobodí, uzdraví. Nech nám daruje pokoj, po ktorom všetci túžime. Nech nám daruje lásku, ktorú chceme mať v svojom srdci. Aby Panna Mária krásneho milovania, aby vás milovala nielen tento dnešný deň, ale počas celého vášho života a aby ste vy mali toľko lásky, aby ste dokázali milovať, počúvať, riadiť sa jej prosbami, jej pokynmi, jej usmernením. Aby tento život, ktorý žijeme, aj keď doba je, aká je, aby nebol pre nás iba prechádzkou alebo nejakou trňovou cestou, ale aby sme naozaj tak ako Don Bosco, ktorý prešiel tú záhradou plnou rúží, ale aj trňov, ktoré ho bodali, keď sa pozeral na stopy Panny Márie, tak prešiel bezpečne na druhý breh. Aj toto je cieľom tejto dnešnej kázne, tohto môjho príhovoru, aby ste všetci bezpečne prešli trňovou cestou tohto života, tejto doby na druhý breh spolu s Pannou Máriou a to urobíte vtedy, keď budete pozerať s pokorným srdcom na zem, na tie miesta, kde ona už prešla a tam s istotou nájdete stopy, ktoré nám zanechal na tejto ceste. Či je to Fatima, či sú to Lurdy, či je to Medžugorje, či je to Akita, či je to Garabanda, či mnohé iné miesta, či Litvanova, alebo iné miesta. Tých stôp, tých udalostí je tak veľa. A vyžadujú si iba našu odpoveď, nič viac. A keď budeš čítať, keď budeš počúvať, som si istý, že pokoj vstúpi do tvojho srdca a že ty sám pochopíš, ako ďalej žiť, ako k Bohu a k Pani Márii priviesť aj svoje deti a svoju rodinu, aby si v tejto skúške, ktorá dolia na túto zem, obstál. Pamätajúc na slova Ježiša Krista, skúška, ktorá nás dolia, je iba ľudská a Boh s každou skúškou daj silu vytrvať. 1. Korintianom 10.13. Amen.